Zdraví ťa Natius u úplne prvého dielu z môjho channelu. A tento channel bude hlavne o hraní hier. Hneď jak vydám toto video, dám vydávať nové video, kde urobím, z akých hier budem točiť. A vy v komentároch zahlasujete, z akej hry by som mal točiť. Tak, vytvoríme si svet, hrám The Crafting Dead. Seed si dáme nejaké čísielka. Tak 2 ešte. Bonus chestu si nedáme. Dobre. Dám si, tam budem mať aspoň niečo na začiatok. Dobre, načítava sa nám svet. O chvíľu by to už malo byť. Čakaj, tak kým si pozerám veci, si zatiaľ vypnem zombíkov. Čo? To oni asi o chvíľu zmiznú, dobre. Dobre. Zlaglo sa mi to. Pardon. A hneď, jak už budem mať nejaké veci, tak tieto veci vyhodím. Často nechcem. Dobre. Tak. Vlastne už asi viete, o čo tu ide, lebo 100% pozeráte gamera a týchto ďalších let's playerov. Takže asi to až tak moc nemusím vysvetľovať, ale tí, ktorí náhodou neviete, tak je tu zombie apokalypsa. To je ako keby aj v normálnom Minecrafte. Musíte prežiť a máte tu takéto špinky, alebo jak to povedať. A v nich nájdete nejaké veci. Dobre, tak ja už si späť dám zombíkov. Tak. Neviem, na ktorý smer by som sa mal vydať, lebo toto je dosť zlý svet. Ale budem s ním hneď končiť. Dobre. Dobre, tak vydám sa radšej týmto smerom. Aha. Rýchlo tam bežím. Ne. Ne. Tieto začiatky sú dosť ťažké. Rýchlo bežím tam, toho zombíka nejako zmlátim. Dobre, tak už na 4 si nebudem trúfať. Základňa, tam bude veľa dobrých vecí. Ale najprv musím zmiesť tých zombíkov blbých. Ne, pepečka.
Ne, poď preč. Tu MP5 chcem. Sprej na zbranie. Rýchlo idem na strechu. Jo, dobre, už mám obranu. Energy juice. Počkaj, dobre, je plný. Dobre by bolo, kebyže do tohoto modu pridávajú aj takúky, že tu budú dať aj preživší. Jo, úplne. No, on sa už asi zničí. Bowie knife. Tu na mňa číhal. Ne, toľko ich zase nezabijem s takým rozdrteným nožom. Dobre, do tohoto bámu tento je lepší. Tu ich ľahšie strasiem. Dobre, už na mňa kašľú. Tam je zombík. Už mi praskol. Mám MP5, ale bohužiaľ bez nábojov. To je dobré, že mám. Tých tam ale je. Tam asi už nepôjdem. Ups, som dodačoho zakopol. Je kvetinka. Opatrne. Ne. Ne. Pomoc. Jo, kašľú na mňa. Dobre, nekašľú. Jo. Poď. Chcel by to životy. Neviem, čo je. Olčovo. No. Dobre, už mám do zbraní. By som sa tako aj ubranil snáď. Neviem, ja by som už tento diel ukončil. A asi už hneď idem natočiť diel, že z čoho budem natáčať. A na záver ešte zabijem toho zombíka. Bum. Tak. Diel ukončím na tejto veži. Ja sa s vami pre tento diel lúčim a ahoj!